Nedávno som povedal, že glycín je aminokyselina, ktorá je nebezpečná, ktorá môže byť nebezpečná, najmä pre ľudí s onkologickým ochorením, s nejakou rodinnou anamnézou onkologickej choroby, alebo u ľudí vo veku, kedy už onkologické ochorenie mohlo vzniknúť, alebo môže vzniknúť, ale ešte o tom tí ľudia nevedia. Kolagén obsahuje veľa glycínu a tu vám prečítam úryvok z kníh Zachránte svoje kolagény, kožu, kĺby aj cievy. Preveľa glycínu. Dávka 10 gramov sušeného kolagénu alebo jeho derivátov obsahuje 3 až 4 gramy koncentrovanej aminokyseliny glycín. Bežný človek konzumuje vo svojej strave toľko, teda 3 až 4 gramy glycínu. Ak ku svojej strave budete pridávať 10 až 20 gramov kolagénov alebo kolagénových hydrolizátov, váš príjem glycínu bude 2 až 3-násobný. A to je zlé. Môže to deformovať črevnú mikrobiotu, napríklad potlačať populáciu prospešných baktérií, Lactobacillus paracasei a Bifidobacterium dentium. Môže to zvýšiť podiel tých škodlivých baktérií, ktoré vyvolávajú zápal, zvýšenú priepustnosť sliznice a následné poškodenie kolagénov. Pretože zvýšený zápal spôsobuje aktiváciu enzymov, ktoré degradujú kolagény v tkanivách. Môže zlepšovať črevnú bariéru, ten glycín môže zlepšovať črevnú bariéru, ale toto sa dá dosiahnuť inak a bez rizík toho glycínového excesu. 10 až 20 gramov kolagénu môže vyvolávať podráždenie tráviaceho traktu, ktoré sa prejaví ako nauzea, napínanie, navracanie alebo dávenie, hnačka aj malatnosť. Môže nepriaznivo ovplyvniť prenos nervového signálu v sietnici, nadbytok glycínu. A to znamená poruchy zraku. Ja netvrdím, že človek, ktorý bude brať 20 gramov kolagénu 3 mesiace, takže oslepne, to určite nie. Ale ľudia, ktorí majú už poškodený zrak a začnú užívať kolagén a užívajú ho v týchto dávkach a budú ho užívať dlhodobo, môžu pozorovať zhoršenie zraku. Dlhodobý efekt vysokých dávok glycínu nie je preskúmaný a pre ľudské zdravie predstavuje potenciálne rizika, vrátane toho, o čom som hovoril, že to môže urýchliť rast a množenie nádorových buniek, o ktorých človek ešte v sebe nevie.